Sedíme na stoličke tak, aby sme mali chodidlami dobrý kontakt so zemou. Ak ste nižší ako ja, bude to znamenať, že budete sedieť viac na kraji stoličky. Medzi stehnami a predkoleniami je uhol 90 stupňov a viac. To znamená, že bedrové kĺby sú v úrovni alebo nad úrovňou kolenných kĺbov. Váha je rovnomerne rozložená na celých chodidlách, čiže nie je ani na špičkách, ani na pätách, ani na vnútornej hrane chodidla, ani na jeho vonkajšej hrane, ale na celom chodidle. Konkrétne na 3 bodoch. Bodom pod palcom, pod malíčkom a v strede päty. Chodidlá sú na šírku panvy. Toto je šírka panvy. Pozor, nie takto, toto je šírka stehien. Chodidlá smerujú paralelne. Kolená sú nad členkami a smerujú paralelne. Predstavme si, že máme na kolenách spredu svetielka. Ak sedíme s kolenami paralelne, budú svetielka svietiť priamo pred nás, ako 2 paralelné lúče, ktoré sa nikdy nepretnú. Ruky položíme dlaňami na stehná, čo najbližšie k telu. Lakte sú tiež čo najviac pri tele. Sedacia kosť je tá časť panvy, na ktorej sedíme, konkrétne na sedacích hrboloch. Hmotnosť je rovnomerne rozložená na oboch hrboloch. Uistíme sa, že nie sme viac navážení na jeden zo sedacích hrbolov. Nájdime neutrálnu pozíciu panvy, čiže pozíciu, v ktorej budeme sedieť na hrboloch sedacích kostí. Pomyselný chvostík pritom smeruje kolmo nadol. Skúsme teraz vtiahnuť chvostík medzi nohy, následne sa vrátime naspäť do vystretého sedu na hrboloch. Potom skúsime chvostík vystrčiť dohora a zase sa vrátime na sedacie hrbole. Pohyby sú minimálne. Ja ich teraz pre lepšiu názornosť preháňam. Hýbeme sa len jemne okolo neutrálu s cieľom nájsť a utvrdiť sa, kde je naša neutrálna pozícia panvy. Predstavíme si osmičku s jedným brúškom cez hrudník a druhým brúškom cez panvu a stredom v oblasti pupku. Táto osmička by mala byť vzpriamená jedno brúško nad druhým. Zatlačíme dlane jemne do stehien, lakte sú stále pri tele. Pritom môžeme cítiť, ako sa lopatky pohli jemne k sebe. Predstavíme si, že cez lopatky máme nakreslenú ležatú osmičku. Cez každú lopatku ide jedno brúško a stred osmičky je nad hrudnou chrbticou. Dajme pozor, aby brúška osmičky boli v jednej rovine. Držíme neutrál v panve a budeme zaťahovať lopatky k sebe a uvoľňovať od seba s cieľom nájsť príjemný stred k sebe, od seba, k sebe, od seba, k sebe, od seba, k sebe, od seba. Ja to prirovnávam ku kvetinke, ktorá sa rozhúpe vo vetre. Do jednej strany a do druhej, do jednej, do druhej a nakoniec zastane vzpriamene v neutrálnom strede. Keď nájdeme neutrálny stred, predstavíme si gumený pás spájajúci vnútorné okraje lopatiek. Ak sa pozabudneme a lopatky nám ujdu smerom od seba, gumený pás ich potiahne naspäť do neutrálnej pozície. Potiahneme plecia jemne do strán. Dajme pozor, aby bol hrudný kôš presne nad panvou v jednej priamke smerujúcej kolmo na zem. Pozor, aby sme neboli v predklone alebo záklone. Vtedy je síce hrudník aj panva v jednej priamke, ale nie kolmej na zem. Predstavme si teraz, že k osmičke cez panvu a hrudník pribudlo ešte jedno brúško, ktoré ide cez hlavu, ako taký snehuliak. Všetky brúška sú v jednej rovine. Pozor ešte na predsun hlavy. Veľa ľuďom sa to stáva najmä pri počítači. Keď nedovidia na obrazovku, natiahnu dopredu krk a predsunú hlavu. Pokýveme jemne hlavou dopredu a dozadu, dopredu a dozadu, dopredu a dozadu,
až kým zastaneme v príjemnom neutrále. Predstavíme si, že máme na špičke nosa svetielko, ktorého lúč smeruje dopredu, paralelne s lúčmi z kolien. To znamená, že tieto lúče sa nikdy nepretnú. Niekto nám navrch hlavy položil dlaň a my ju chceme otlačiť preč smerom hore.